Príbeh banky lásky zaujal aj v Amerike. Prestížny New York Times o Banskoštiavnickom múzeu napísal článok, dokonca sa objavil na titulke novín, a to priamo na Valentína. Banka lásky, v ktorej sa ukrýva trezor lásky, vyhorela počas minuloročného požiaru. Na námestí plamene poškodili až 7 historických budov. V tejto chvíli sa spájame s Katarínou Kováčikovou, ktorá sa nachádza v Banskej Štiavnici. Prajeme dobré ráno. Dobré ráno z Banskej Štiavnice, jednak vám do štúdia, jednak všetkým na celé Slovensko. Ja sa aktuálne nachádzam na takej dočasnej streche, sme priamo v budove Banky lásky. No a je to dočasná strecha, pretože toto podkrovie, respektíve nad nami, bola ešte kedysi, ešte pred rokom tu bola naozajstná strecha, ale toto všetko vlastne zničil požiar. To len pre ilustráciu, aby ste mali predstavu, ako to tu vyzerá. Ale ja už prejdem k môjmu dnešnému hosťovi, Igor Brosman, spolumajiteľ Banky lásky. Dobré ráno, poďme sa najskôr porozprávať o tej titulke New York Times. Ako sa to podarilo, akú máte odozvu? Dobré ráno všetkým, ktorí sa teraz na nás pozerajú. Tak úžasná vec. New York Times, jedný z najvýznamnejších novín na svete, zaregistrovali, že v Banskej Štiavnici je niečo unikátne, snad celosvetovo unikátne, v tomto dome, ktorý je teraz pod nami. To je to dom, kde žila Marina Pišlová, do ktorej sa pred takmer 200 rokmi zamiloval Andrej Sládkovič a napísal jej najdlhšiu ľubostnú básničku na svete. A my z tejto básničky sme urobili trezor lásky, ktorý je v podzemí tohto domu. Je to v 500-ročnej bani na zlato, pretože všetky tieto domy na námestí Banskej Štiavnici majú vlastne vchody do baní, kde sa ťažilo zlato a striebro. A redaktor z New York Times pravdepodobne si všimol, nevieme presne, odkiaľ sa to dozvedel, boli sme v Expo na Dubaji, písalo sa o nás všelikde po Zemeguli, aj na Antarktíde, tak možno že tam. A bolo to tak zaujímavé pre ňoho, že napísal o tom článok a dal nás na titulku New York Times. Banská Štiavnica bola naposledy pred 30 rokmi v týchto novinách a ešte potom v roku 1945, keď skončila druhá svetová vojna. Takže je to tretíkrát, čo sa niečo takéto podarilo za 80 rokov však. Tretíkrát za 80 rokov Banská Štiavnica v New York Times. Poďme si ale povedať, my stojíme na tej dočasnej streche, tým sa vám vlastne podarilo prekryť to, čo zostalo po tom požiari, ako to aktuálne vyzerá, možno čo sa aj podarilo zachrániť. Tak zhorelo celé jedno podlažie domu. Tu, kde teraz stojíme, tak bolo podlažie, takže takýto výhľad, ako je teraz, veríme, že už dlho nebude. Zhorela nám celá expozícia a podaril sa zachrániť, respektíve požiar sa nedotkol trezoru lásky, takže my tak romanticky hovoríme, že romanticky a pravdivo, že budova zhorela, múry zhoreli, ale láska ostala. A na tom chceme vlastne vybudovať novú banku lásky, pretože v trezore majú tisíce ľudí uschované svoje symboly lásky. Je to miesto s najväčšou koncentráciou lásky na svete. Hovoria romantici, asi je to aj tak. A pripravujeme, keď dokončíme, obnovíme múry, keď zrekonštruujeme všetko, čo zhorelo, nové rozvody, podlahy, všetko úplne totálna rekonštrukcia. Je to národná kultúrna pamiatka, takže nám na to prispelo Ministerstvo kultúry, respektíve štát, predchádzajúce vlády o tom rozhodli. Tak potom niekedy na konci roku 2025 začneme budovať novú banku lásky. Tak, aby ľudia, ktorí veria v lásku a ktorí veria, že láska je univerzálna odpoveď na všetky nenávisti tohto sveta, tak mohli sem k nám opäť zavítať a mohli na vlastnej koži precítiť nádherné, ľúbostné verše Andreja Sládkoviča, ktoré venoval Maríne. Ja tu za chrbtom schovávam prvé vydanie, koho by to zaujímalo. V 1846 vyšlo prvé vydanie a teraz to držím v ruke, je to ešte vidno, lebo to sa nám podarilo respektíve hasičom zachrániť, takže toto prvé vydanie zostalo a tu sú tie verše. Ja sladké túžby po kráse spievam a tak, ako sme sa to učili v škole. Čo sa týka tej novej expozície, bude to obnovené tak, ako bolo predtým, alebo plánujete ešte niečo viac? Predtým my sme tento dom kúpili pomerne zdevastovaný s kolegom, s Jančím Majsniarom.
a sme to spravili vlastne ako fundraisingový projekt a z peňazí, ktoré sme tu získali zo vstupného, zo schránok, tak sme postupne ten dom obnovovali a predtým Banka Lásky bola asi v tretine toho domu a 2/3 domu boli zavreté. Teraz plánujeme otvoriť kompletne celý dom, tak aby ľudia mohli tie verše, vlastne ten Banka Lásky je zážitkový dom venovaný najdlhšej ľúbostnej básni na svete. A samozrejme sa to nedá bez toho, aby sme neporozprávali príbeh Mariny a Sládkoviča. Bolo to už dávno, existujú samozrejme rôzne verzie toho celého, takže kto u nás bol, tak vie, že herci Slovenského národného divadla cez hovoriace obrazy rozprávali tento príbeh, boli to až také zimomriavky a dojatie, lebo rozprávali veršami z tej básne. Takže toto určite zostane a chceme, aby tú lásku ukrytú vo veršoch ľudia vedeli precítiť všetkými zmyslami. Takže bude to hodinu a pol expozícia. Zatiaľ to máme ešte len v hlave, nechceme ísť úplne do detailov, ale bude to zážitok. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a na záver už len dodám, že pokiaľ pôjde všetko podľa plánu, tak otvárať by chceli na Valentína v roku 2027.